Predstav si toto. Konečne sa ti začne dariť. Založil si firmu, začal investovať, alebo si konečne dostal povýšenie, o ktorom si tak dlho sníval. Si plný radosti a chceš to zdieľať so svojimi najbližšími. Väčšina priateľov ti gratuluje, ale jeden z nich sa tvári ako na pohrebe. Prečo? Pretože ti závidí. A áno, aj keď tvrdí, že sa teší, jeho správanie hovorí niečo iné. Ako spoznáš, že tvoj priateľ je toxický a nechce, aby sa ti darilo? Poprvé, každú dobrú správu otočí na niečo negatívne. Povieš mu, podarilo sa mi investovať do nehnuteľnosti. On, aha, ale počul som, že teraz je trh v kríze, radšej by som sa bál. Alebo, dostal som povýšenie. On, super, ale vieš, že s vyššou pozíciou prichádza viac stresu, že? Preklad, tvoj priateľ nemôže zniesť, že sa ti darí, tak sa snaží tvoju radosť pokaziť. Po druhé, zvláštne vtipy, ktoré ti podkopávajú sebavedomie. Pri stole povie ostatným, no hej, Peťo je teraz investor, ale nezabudnite, že ešte pred mesiacom nevedel ani poriadne spočítať bločky v Lidli. Preklad, tvoj kamarát sa tvári, že žartuje, ale v skutočnosti chce, aby si sa cítil trápne. Po tretie, zrazu s tebou trávi menej času. Ako náhle začneš rásť, začne sa vyhovárať, sorry, nemám čas. Musím riešiť niečo dôležitejšie. Ozvem sa neskôr. A nikdy sa neozve. Preklad, tvoj úspech ho irituje a namiesto toho, aby ti prial, začne sa od teba dištancovať. A pozor, bonusový bod, to je priateľ, ktorý je presný opak. V skutočnosti ti nepraje, ale tvári sa, že áno. A začne sa na teba lepiť, aby sa na tvojom úspechu priživil. Títo sú najnebezpečnejší, lebo kým ich odhalíš, stihnú ťa kľudne aj potopiť. Takže čo robiť, ak spoznáš tieto znaky? Nerob si výčitky. Tvoj úspech nie je tvojou chybou. Obmedz kontakt. Nestrácaj energiu na ľudí, ktorí ti berú radosť. Obklop sa pozitívnymi ľuďmi. Praví priatelia budú oslavovať tvoj úspech s tebou. Pamätaj, tvoj úspech je tvojou odmenou za tvrdú prácu. Nenechaj si ho pokaziť niekým, kto sa nedokáže tešiť z tvojich výhier.